Čaute, čaute, moje meno je Šimon a dneska tu som s Sofistikom. Ahoj Sofistik, práve vás držím. No a môžete sa pozrieť na môj dom a je to unikátne video, no vlastne ne, je to tak 360, no je to vlog z bytu. Môžete sa pozrieť, tu je naša telka, tu je počítač, no neviem, že či ho vidíte, tak tu je počítač a dneska ideme sa pozrieť, čo my máme v garáži. To vás zaujímalo, nie? No tak, je tam aj sestra. No tak. Dobrý deň, čo predávate? Lizátka? Ahoj, Nati. Natáčame. No pozrite. Ahoj, mňa, ešte mi dajte jedno Lizátko, aj také, aj ako Lizátko bude gulička, guličku mi daj. Nati, kde ty ideš? Natálka, daj mi ako... No tak, videli ste, čo tu my máme? Ešte raz vás tak dám. Vidíte? Sú tu kuličky v bazéniku, kuličkami, s kuličkami. Potom je tu šmíkavka, všade sú kuličky. Pozdrav Nati, ahoj! Nati, povedz ahoj! Ahoj! Nati, povedz ahoj! Ako Lizátko budú také guličky mi daj. Pomarančové Lizátko. Nati, povedz ahoj! Ahoj! Ahoj, no. Ona vie po anglicky. Zaspievaj, Natálka. Šimonko ťa natáča, zaspievaj. Nati. Zaspievaj. Zaspievaj. Wow, Povedz po anglicky basničku, čo si mám naučiť v škole. Ja neviem. Jak to znamená? Mami, ja som sa ani neučila, dostal som 1 minus. Za ňou! No tak to bolo Zatvor naše Šimonku dvere! Za ňou! Jasne, mami. Zatvor dvere! Práve sa teraz hrajú, chytajú sa, no tak. Čo máme ešte ukázať? Za ňou! Máme ísť hore? Kto bude od babi? Asi áno, nie? No tak, dobre. No tak sme hore a tu je môjho brata izba, Musicmana a je to také. No, sú tu dievčenské nálepky, lebo sestra sa tu hraje a chcela ich Natálka, videli ste ju? No tak, sú tu aj dievčenské paruky a také, ale to nič. Teraz vám ukážem kúpeľňu. Pozrite, vidíte sa, vidíte? Dobre. Wow. Jo, a pripomienka, keď Musicman uvidí toto video, zabijem ho. To je jeho, no tak, zabijem ho. No a musíme sa skryť. Vždy, keď oni idú, ja sa musím skryť, potom ich nastraším. Tak, dobre. Vidím, že je kus zlé svetlo, ale prepáčte mi za to. Zväčším lampu. Nie. Počkaj. Asi je na veci.
Toto som. Skryl sa. Asi už skrynie. Skryl sa. Ajajajaj. Ajajajajaj. La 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 la. Ahoj. Ahoj. Zaspievaj. Natálka, zaspievaj mu dačo a on ťa natáča. Maťka. Kakina. Pozri, stadiaľ. Nati, neutekaj. Za ňou. Naťka. Dobre, no tak. Zatiaľ to stopnem a na čo si musím vyriadiť s nimi, hej? Bežíme parku. Tak, šu.